Som súčasťou jedinej legálnej nadnárodnej vzdelávacej spoločnosti na európskom trhu, vďaka ktorej už za viac ako 5 rokov ľudia aj v tých najchudobnejších častiach sveta, ako je napríklad Kolumbia, si dokázali vytvoriť mesačné príjmy vo výške niekoľko tisíc eur. Že ako? Tak, že odhodili predsudky, že pochopili, že doba ide dopredu, že digitalizáciu človek nezastaví a že časť predaja produktov je dávno za nami. Predstav si, že by si pred niekoľkými rokmi bol v Európe jedným z prvých ľudí, ktorí sa dozvedia o spoločnosti Uber, Netflix, Amazon a táto spoločnosť by ti dala len jedno jediné euro za každého svojho ďalšieho zákazníka, ktorého tejto spoločnosti v Európe prinesieš. Kde by si bol dnes? Presne túto istú možnosť máš dnes aj ty. Ak by ťa potešilo pár stovák mesačne navyše, ak si komunikatívny a máš rád ľudí, ale aj keď si zvedavý, ako dokážeš aj bez toho, aby si niečo predával, zarobiť peniaze, pozri si ďalšie video.